nedá mi to. Že sa ja vôbec čudujem. No jasne, že vám to nedá, no, doktorko. Ešte ale... neviete čo? Akože nie. No Ivana a ja. No? Ja nie som naivný a dobre viem, že tu od rána všetci o tom hovoríte. No veď práve. Vy sa nebojíte spravodlivého hnevu Hadriany? Nebojím. Pretože som pripravený čeliť tomu statočne a čestne. To je presne toto. Na začiatku vzťahu čeliť ako taký rytier statočný. No ale potom... Potom ten vzťah zovšedne, prídu všedné dni a celý ten vzťah, viete čo, splasne. Myšiak, ja už dávno nemám 15 rokov a možno na to nevyzerám, ale ja už o živote niečo viem. A viete čo, ja nesplasnem. Presne o tomto hovorím, toto vôbec nesúvisí s vekom, ale to súvisí so životnou skúsenosťou. Duša, dajte si poradiť. Nedám si poradiť, pretože nie každá životná skúsenosť je prenosná. Za to, že vy ste si zažili v živote niečo, ja neviem, zlé, nepríjemné, to neznamená, že sa to musí stať aj mne. No, a to je presne to. Mladosť, pochabosť. Sádnem si. Kávičku, Zuzka. Ale zo sebou pán kolega sa nezdrží. Vy mladí si myslíte, že ste majstri sveta. Hej, všade som bol, všetko som zažil, ale možno by ste sa nepopálili, keby ste si nechali poradiť od starších, ako som ja. Počúvajte ma. A čo mi týmto vlastne chcete povedať? Že mi Ivana časom zovšedne, že náš vzťah upadne do rutiny. Na čo sú mi tieto informácie? Ako mám s tými naložiť? Ja som to vôbec nemyslel zle. Ale ani dobre. Pre mňa sú vaše rady úplne zbytočné. Dovidenia. A toto je môj názor. Myslím si, že... Počúvajte ma. Vy a Inge. Zažívate teraz krušné obdobie však. Ale prečo si myslíte, že tak dopadneme aj my? Myšiak. Zažívam naozaj idealistické obdobie. A bol by som rád, keby to tak zostalo. Dobre, ale z Inge naozaj nemáme žiadne krušné obdobie. Práve naopak, je to obdobie plné vášne. Áno, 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 toto všetci vieme. A dieťa? Hm? Máte túto životnú skúsenosť, aby vám o nej mohol niekto kázať? Ale ja vám o ničom nekážem. Samozrejme, že nemám túto skúsenosť. Ja som vám sa len poradil, vy to hneď nafukujete. Nie, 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 nie. Ja som chcel len s vami viesť normálny rozhovor. Dušan? Vy ste tu prišli rýpať, ale mňa vaše rady naozaj nezaujímajú. Ani vy nemáte tú životnú skúsenosť, ako mám ja. Napríklad vy ste nemali takého otca, ako bol ten môj. A čo vy viete? Choďte do keľu.